Moje začiatky s vínom sú spojené s rodinnou reštauráciou. Pochádzam zo slovenského Grobu, kde je dlhá tradícia podávania pečených husí. Dobré husecne patrí dobré víno. V začiatku nevedel som rozlíšiť dobré víno. Každý zákazník mi vravel, že to jeho víno je to najlepšie, aby som ho ochutnal. Tak som začal chodiť vinárom, aby som vedel posúdiť, ktoré vína sú naozaj dobré. Každoročne ochutnám veľké množstvo vín. Vína, ktoré ma zaujímu, chcem ukázať svojim zákazníkom, preto organizujem degustácie vo svojich vinotekách. V tejto fáze som mal 2 vinotéky, 1 veľký obchod a na približovanie sa k ďalším novým zákazníkom som rozmýšľal nad otvorením ďalšej prevádzky. Som dlhoročným klientom ČSOB banky, som spokojný s ich individuálnym prístupom a otvorenosťou pre nové nápady, preto mi prišlo prirodzené obrátiť sa s požiadavkou o úver práve na nich. Z úveru som financoval zariadenie prevádzky a hlavne nákup dostatočného množstva vína. Podnikateľský úver považujem za prirodzenú súčasť podnikania. Ja som ho využil, pomohol mi a preto budem naďalej spolupracovať s ČSOB.